peklo počúvať 10 rokov, žiadne spomienky, zážitkom mŕte, potom ja počúvam, že toto, tamto, kopa ľudí. Jak mraky, ako fakt, že ako keď ste mladí noví, nepachnite tam zle, budeme vás ťahať za uši. Úplne proste, že strašná vec, 10 rokov, bolo niekoľko tých podnikov, kam sme chodili. A potom odtiaľ odchádzali, mal som rôzne odchody, či už to bolo o 2., o 3., o 4., ale väčšinou až na konci okolo 4. Párkrát som slúbil, že na ten ďalší rok už dojdem o niečo skorej domov, ale bolo to vždycky neskôr. A dokonca raz som utekal z Chorvátska, že som proste z pláže dobehol krásnym tým mojim vysokým svalnatým telom. Naskočil do auta šípka, hodiny všetko, policajti, zelená čára, utekal som rovno na Mediaparty a stihol som to na 10, aby som pri vchode uvítal všetkých tých fajčiarov a potom sa prebojoval ďalej k tomu pivu, čo ešte zostalo. No. Ak ma pamäť neklame, teda pamäť je v tom ponímaní Mediaparty pomerne silné slovo, tak som tam bol podľa mňa všetkých 10 ročníkov. Aj keď ja mám dobrú pamäť, aj keď popíjame a vždy to bolo samozrejme decentné. Je to vždycky taká zaujímavá, je to party, kde sa všetci stretnú. Sú rôzne žúrky, alebo sa všetci stretnú. Ako to vidíš, taký ten prierez tých buď už strašne starých kontaktov a známostí, až po tie úplne najnovšie, že sa po s niekým rozprávaš, potom rozmýšľaš, že to prdele, odkiaľ bol ten človek, alebo kto je ten človek a tak ďalej. Nech si nepamätáme ďalších 10 rokov, to je úplne v pohode. Nech sa tam stále všetci stretávame. V tom samozrejme komornom, tom našom, už komornom teraz, tom miliardovom združení. No a nech stále chodia noví ľudia a tí starí dobrí dostávajú. Takže apage satanás, chmel, teším sa na teba.